No, takže v praxi to bude vyzerať asi takto. Budem sa trošku hrať s čísielkami. Distribútor po novom bude mať len 15% zľavu na produktoch. Asistent supervízora 30% zľavu na produktoch, 5% bónus za vlastné nákupy a pozor, toto je tá podstatná zmena, 5% plus 15%, čo je dohromady 20% za nákupy distribútora prvej generácie. Supervízor 30% zľava na produktoch, 8% za vlastné nákupy, 3% rozdielové bónusy za asistentov supervízora a novinka 8% plus 15%, to znamená 23% za distribútorov prvej generácie. Poprosím ďalší slajd. Už keď som načal túto tému, tak jednoducho budem pokračovať aj do tých vyšších pozícií. Asistent manažéra 30% zľava na produkty, 13% za vlastné nákupy, 8% a 5% rozdielové bonusy a za nových distribútorov prvej generácie 13 plus 18 plus 15, čo je 28%. No a v podstate na manažerskej úrovni je tá postupnosť taká istá, to znamená 30% zľava na produkty, 18 za vlastné nákupy, 13, 10 a 5% rozdielové bonusy, no a tá podstatná zmena je 18 plus 15, to znamená 33% za nákupy distribútorov prvej generácie. Poprosím ďalší. Pohral som sa trochu s číslami a rád by som vám ukázal rozdiely v bónusoch, ktoré firma vypláca dnes a ktoré bude vyplácať po novom. Takže pozrieme sa najprv na úroveň asistenta supervízora. V podstate táto úroveň je tá úroveň, kde sa najviac teda tieto zmeny budú dotýkať práve týchto najnižších úrovní, to znamená asistent supervízora ako prvý príklad. Uvediem situáciu, keď si váš distribútor urobí objednávku v tej minimálnej 60 eurovej hodnote, čo je asi 0,3 bodu. Dnes teda by bol bónus pre asistenta supervízora z nákupu tohto distribútora 3,6 eur. Čo je v prepočte, mne sa tiež ešte niekedy zažiada sa vrátiť k starej mene asi 108 korún. Po novom to bude 14,4 eur, čo je 434 korún. Pri nákupe distribútora alebo aj viacerých distribútorov za jeden bod to bude bónusy, sú dnes bónusy pre asistenta supervízora 11,4 eur, čo je asi 343 korún. Pozor, po novom to bude 45,6 eur, to znamená 1373 korún. No a pokiaľ by bol ten nákup za 2 body, váš bónus sa zvýši z 22,8 eur na 91,2 eur, čo je až 2740 korún. Ten rozdiel, ako vidíte, je naozaj markantný. A u asistenta supervízora je dokonca až 4-násobný proti tomu, aké mal teda za tieto nákupy distribútorov doteraz. Poprosím ďalší slajd. Rozobereme si situáciu, jaká bude u supervízora. Pri základnej objednávke distribútora bol po starom bónus pre supervízora 5,76 eur, alebo je to teraz 174 korún. Po novom to bude už ale 23%, nie 8% ako doteraz, čo je 16,6 eur, rovných 500 korún, len pri základnom nákupe distribútora. Pri jednobodovom nákupe, čo je zhruba 190 eurový nákup, po starom 18,24 eur, čo je 550 korún, po novom 52,44 eur, 1580 korún. No a pri dvojbodovom nákupe distribútorov po starom 36,5 eur, po novom 105 eur, čo je vyše 3000 korún.
U supervízora je nárast skoro trojnásobný. Predpokladám, že ani väčšina asistentov manažéra a manažéra si tieto prepočty nerobili, takže len pre zaujímavosť a v rýchlosti skúsim aj tie vyššie úrovne. Asistenti manažéra pri 60 eurovom nákupe distribútora. Pri 60 eurovom nákupe distribútora po starom 13%, 9,36 eur, po novom 28%, 20,16 eur. Pri jednobodovom nákupe distribútora po starom 29 eur, po novom 63 eur. A pri dvoch bodoch, ktoré nakúpia distribútory prvej generácie, pre asistenta manažera je to dnes 59,20 eur a po novom to bude 127,68 eur. Nárast je 2,2-násobný. No a manažér je pri tom 60 eurovom nákupe distribútora nárast z 13 na 24, pri jednobodovom zo 41 na 75 eur, pri dvojbodovom z 82 na 150. Je to asi 1,8 násobok doterajších bónusov. Určite ste si pri týchto mojich výpočtoch všimli, že čím vyššia úroveň v marketingovom rebríčku, tým je percentuálny nárast bonusov nižší pri nákupoch týchto distribútorov. Ale práve o toto išlo vedeniu firmy, pomôcť tým distribútorom, ktorí sú na nižších úrovniach. Môžem to povedať aj tak, že no na čo nosí drevo do lesa, tí manažéri a úrovne nad manažérmi predsa zarábajú dosť tých peňazí, treba pridať tým slabším. Je tu ešte jedno zaujímavé zistenie. Poprosím ďalší slajd. Pri plnení aktivity je dnes úplne jedno, aké je rozloženie aktívnych bodov. Či je to jeden vlastný a 3 od distribútorov, alebo sú to 2 vlastné a 2 od distribútorov, alebo dokonca 3 vlastné a 1 od distribútora. Po novom to už ale z pohľadu bonusov jedno určite nebude. Úplne najideálnejšie bude rozloženie jeden vlastný a 3 distribútorské. Pokiaľ človek plní aktivitu len teda na tej spodnej hranici 4 bodov. Totiž za svoj jeden vlastný bod budete mať naďalej len asistent supervízora 5%, supervisor 8%, asistent manažera 13%, manažer 18% bonusu. Ale body od distribútorov budú oveľa zaujímavejšie. Asistent supervízora, ako som už spomínal, 5 plus 15, supervízor 8 plus 15, asistent manažera 13 plus 15 a manažer 18 plus 15. Keď si ukážeme príklad 4 bodov, v ideálnom rozložení, jeden vlastný a 3 distribútorské, výsledok možno bude pre vás šokom. Takže dnes je bónus u asistenta supervisora za 4 aktívne body. Pozor, hovorím o bónusoch len zo 4 aktívnych bodov, nie z celkových bónusov, nehovorím o celkových bónusoch. Takže ešte raz, u asistenta supervízora za 4 aktívne body dnes 45,6 eur, čo je zhruba 1300-1400 korún. Ale po novom to bude 148 eur, čo je už skoro 4,5 tisíca korún. Myslím, že tento fakt nás prinúti zmeniť niektoré veci pri prezentovaní príležitosti Forever Living Products. Minimálne budeme musieť opraviť vetu, že v Foreveri treba trpezlivosť, aby človek začal zarábať. Po novom už aj asistent supervisora môže pokojne zarobiť 300-350 eur mesačne. Čo je na Slovensku vlastne viac ako je minimálna mzda. Keď ma pamäť neklame, tak minimálna mzda sa pohybuje niekde na 290 eurách v tom klasickom zamestnaní. Takže nie len pri výrobici, ale bude tu možnosť podstatne si vylepšiť finančnú situáciu v rodine. Dokonca aj pre človeka, ktorý nemá zamestnanie a rýchlo potrebuje zarábať tie peniažky, tu bude šanca už na úrovni asistenta supervízora.